Pán minister Raši, boli ste v minulosti spomínaní v súvislosti s predraženými nákupmi pre nemocnicu svätého Michala. V roku 2016 nadácia Zastavme korupciu vyčíslila predraženie nákupu v hodnote 23 miliónov eur takmer o polovicu. Podľa nového trestného zákona, ktorý si vlastne teraz schvaľujete, by v prípade predraženého nákupu v hodnote 300 000 eur vinník dostal minimálnu sadzbu 3 mesiace domáceho väzenia, čo podľa aktuálneho trestného zákonníka je 6 rokov a 7 mesiacov v minimálnej sadzbe. Natvrdo. Doba premlčania, kedy orgány činné v trestnom konaní môžu túto kauzu riešiť, sa znižuje z 20 rokov na 3 roky. Položte prosím otázku. Navrhujete si tieto zákony pre seba a svojich ľudí tak, aby sa už nedali nikdy odsúdiť, napríklad ani za predražený tender pre nemocnicu svätého Michala z roku 2016? Pán Raši, nech sa páči, priestor na odpoveď. V roku 2016 som bol primátor Košic a tu vám sveto svete prisahám, že mesto Košice ani ja sme za tendra nezúčastnili. Ale musím... Míňa sa vám čas. Musím pogratulovať pánovi ministrovi Kaliňákovi, že sa pustil do tohto diela. Je to aj jeho dieťa, je to super moderná nemocnica. Ale dopoviem na vašu otázku, kto vám neviem, kto nekompetentný písal. Inštitút zdravotnej politiky, NKÚ, prešetrili ceny nákupov a povedali, že boli v poriadku. Narácia Zastavme korupciu sa nestrafila ani do času, ani do miesta. Normálne uleteli a prestreli. Ale poviem vám, čo sa dialo v tej nemocnici. Nový riaditeľ predal labáky, ktoré sú všade ziskové, len u neho stratové. Predal lekáreň, chcel predať MR-ko, odišlo 20 lekárov a jeho brat Mikulcov tam robil bezpečnostnú službu. To bola práca bývalej vlády. Posledné slova dnešnej relácie. Král na ťahu.